A ja začnem za mňa s tým najviac teatrálnym, pondelkovým, ktorý patrí Ivane. Objektom tvojho outfitu, ktorý je najmodernejší, najúžasnejší a najviac fashion, sú jednoducho tie topánky. Tie sú naozaj veľkým trendom, páči sa mi, s akou sítosťou, silou, nech si ich spojila. Je to naozaj veľmi sexy element. Tiež chválim tú 3D rúžu, to proste ja dlhodobo mám rada a príde mi to nesmierne štýlové, či už je to takýto ako vintage outfit, alebo aj v moderných kombináciách. No a teraz prídem k tomu, čo mi nepríde až také silné alebo vhodné na tento týždeň. Je to práve tá teatrálnosť možno v tom vejári, možno v tom tope, ktorá na mňa pôsobí ako taký lacný kostým za 5 euro. A nemyslím to úplne v zlom. Rozumiem, že tu nemáme teraz tisícové budžety na nejaký krásny na mieru korzetík alebo vestu, ale je to za mňa asi príliš na silu na tú pomyselnú tému toho čierno-bieleho filmu, ktorý sme vlastne od vás až tak neočakávali. Za mňa je to jeden z najlepších outfitov tohto týždňa. Takže úplne sa nestotožňujem s Emou. Mne sa to páči. Mne sa celkom tá myšlienka tak osvojila, že ste si z toho spravili trošku takéto teatro a tú filmovú estetiku a atmosféru ste si takto pretavili do tých outfitov. Veď nakoniec babi sa ľúbite takto štylizovať a cítiť sa za nejaké filmové hviezdy. Tak prečo nie? Na mňa ako čo by som trošku ubral a pomohlo by to také tej presvedčivosti je možno menej tých doplnkov. Mm-hmm. Tie šperky sú pre mňa tam už trošku takou... Príliš aktuálne. Áno, takou gíčovou zbytočnosťou. Ten VR, tiež som nad tým tak polemizoval, ale potom som si povedal, že prečo nie. A nakoniec je to taký doplnok, ktorý často tu nevídame. A s tou čipkovou estetikou a s tou takouto jemnosťou a ženskosťou to celkom funguje. Tie topánky sú absolútne skvelé, takisto trendová rúža. Páči sa mi aj to, ako si vyriešila vlastne veľký problém tohto týždňa, rukavičky, takže ty si to... takto dala. Ivani naučiť ma trošku sklamal. Nepovedala by som vintage nádychom, ale takým teatrálno-kostýmovým. Bolo to za mňa také rozpačité. Napriek tomu je dávam 7 bodov za snahu. Ivana veľmi sľubne otvorila tento týždeň. Jej outfit sa mi mimoriadne páči. Ubral by som doplnkov, ale inak je to u mňa za 9 bodov. Pokračujem útorkom a Veronikou. Tá priniesla tento týždeň asi taký najsúčasnejšie pôsobiaci outfit. Takto sme si to v podstate predstavovali, že to bude súčasný, veľmi presvedčivý trendový outfit, ktorý je ale inšpirovaný práve tou čierno-bielou estetikou. Takže tebe sa to podarilo, máš vo svojom šatníku skvelý nohavicový kostým, ktorý je naozaj takým skvelým žolikovým kúskom. Čo ma tak neočarilo, je, že je to taká už pre mňa napozeraná kombinácia, že táto kombinácia... Áno, je to taká influencerská, blogerská klasika. Áno, že už je to pre mňa také trošku ako keby prepraté a... Také klíše by som povedala. Áno, že už v tom nevidím až taký nejaký prínos. Tak ja si myslím, že najsilnejšími momentami tvojho outfitu je práve ten čipkový korzet na tom bielom rolaku. To sa mi páči. Vieš ešte trošku tak potvoriť sako? Mhm. To je podľa mňa veľmi pekné a aj nápadité. Nepríde mi to nejaké... A to nejaké... je toto najväčšie klišé pre mňa. No, to chcem povedať, že nevnímam to ako také klišé. Práve mi to príde taká celkom ako na tie pomery, ktoré tu máme, štylistická vychytávka, že to je zaujímavé, že si sa pokúšala o nejaké vrstvenie. Nepríde mi to v tomto prípade škaredé. Tiež sa mi veľmi páči, že tá topánka vyslovene až tak sa zlieva s tými nohavicami a pôsobí to jednoliato, pôsobíš na mňa ako taká ilustrácia. Veroniky na outfit je za mňa jeden z najkompletnejších tohto týždňa. K tomu, že tam boli nejaké klišé momenty, napríklad v rámci toho klobúku, tak naozaj mala veľmi pekne zvolené tie hlavné kúsky a získava odo mňa 9 bodov. Veronika dala dokopy pekný outfit, za mňa už takých tisíckrát videný a preto ja dávam 8 bodov. Hneď vedla druhá Janka. Druhá Janka, toto je pre mňa kostým, toto je pre mňa klišé, toto je pre mňa už naozaj také, ako aj ty si hovorila, že už to sme niekde v tých 50-tých rokoch. Chápem, Chanelovská inšpirácia, ale toto je presne outfit pre mňa, pre 60-70 ročnú dámu. Naložila si si úplne, si to zaklincovala tými topánkami, ktoré ja si nemôžem pomôcť, ale proste celé takto, ako to je, tak je to ako vystrihnuté z takého lacného prvoplánového filmu, zaklincované ešte tou kabelkou, tými perlami, fascinátor proste, akože toto je, požičiam si české slovo, přespříliš, mne sa tento outfit nepáči.
Za mňa je Jankyn outfit jeden z mojich najobľúbenejších. Je za mňa krásne klasický a šarmantný. Tie topánky sú bohové, vyzerá to pre mňa ako že ženský outfit z medzivojnového obdobia. Sú šarmantné tým, že sa nesnažia byť sexy, na opätku. A mne sa páči, keď si aj mladé ženy dajú také klasické veci, lebo proste, neviem, je to pre mňa nesmrteľné, je to krásne, funguje to. Veľmi sa mi páči, že už pod tým svetrikom nič nemáš, naozaj iba tú decentnú perlovú reťazku. Nič mi tam nechyba. Strašne to pekne vyvážené, super už a okamžite by som si s tebou vymenila outfit. Ja sama sa obliekam, dá sa povedať, starecky, ale v tom mi príde tá móda, že sa nesnažím byť na silu sexy, na silu mladistva, ale že si dám niečo nie iba kvôli tomu výzoru, ale aj že tým vyjadrujem nejaký názor. A keď sa pozeráme na to, že každý tento outfit má pre mňa nejaké klišé v rámci tej témy čierno-bielý film, tak toto klišé sa mi páči a viem si predstaviť, že takto chodíš aj v bežný deň, hej, bez toho parazolu na hlave, ktorý je tiež ale super. Viem si predstaviť, že toto je tvoj osobný štýl a prídeš mi preto rozkošná a proste keby ťa vidím niekde vo firme, tak sa do teba zamilujem práve preto, že sa nesnažíš nikoho ohúriť, ale proste si klasická v krásnom slova zmysle. Dobre, keď chceš, aby sa do teba zamiloval nejaký chlap, tak prosím, nechoď takto v bežný deň. Ten svetrik je úžasný. Daj si k tomu voľné, široké, čierne, dlhé nohavice, sexy topánky, kľudne ale aj možno aj že nejaké bakanče alebo nejaké mokasiny. Teraz naozaj trendové topánky. Daj si z hlavy preč túto vec. Keď chceš, tak čierna baretka to urobí. Moderná kabelka, perly preč a budeš naozaj veľmi atraktívna a myslím si aj pre mužské oko, lahodiaca, súčasná, mladá, presvedčivá baba a nie pani v kostýme zo starého filmu s Marilyn Monroe. Podľa mňa takéto rozdielne názory sme ešte nemali, že? Outfit štvrtkovej Janky bol taktiež klišé, bolo to však retro, ktoré sa mi páči, ktoré mi prišlo uveriteľné a viem si ho predstaviť aj dnes v bežný deň. Získava za mňa 9 bodov. Štvrtková Janka dala dokopy za mňa naozaj filmový kostým z 50. rokov. Nesúčasné, nepresvedčivé, za mňa veľmi ťažkopádne. 6 bodov.